Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní televíznej relácie Moja mama navarí lepšie ako tvoja. Dnes sa nám predstavia dva týmy. Ako prvý Kremešovci, Jožko Kremeš spolu so svojou mamou a proti ním Dávidovci. Je to súboj, je to duel a vy musíte zastrašiť svojho supera. Máte nejaký odkaz, Kremešovci? No ja by som mal jeden. My sme Kremešovci, Kremeš má v sebe puding a puding sa dá natierať. A my vám to dnes natreme. Tak to sú slova do bitky. A čo vy, Dávidovci? Vieš o tom, že moja mama je tučnejšia ako tvoja? Že sa na ňu kúkni. A preto my dnes odídeme ako víťazi tohto boja. Len aby. Prišla naša chvíľa, pošleme vás domov. Lebo my sme Dávidovci, varíme pre bohov. OK, vyhrášky máme za sebou. A teraz tými do toho. Tak a teraz sa pozrieme, ako navarili naši súťažiaci, takže poďme na to. A vodné. Veľmi dobrá voľba. Pikenko, to mám rád. Takže dnešné týmy nám navarili veľmi dobre a teším sa na vás opäť na budúce. Máme hojný deň vtákov.